Ahojte ľudia, dneska vás vítam u svojho nového videa a dneska si ukážeme, aké mám ja resource packy a ako si ich stiahnuť. Takže áno, používam OBS Studio a dám si všetky nepotrebné aplikácie, ktoré tu mám. Si vypnem, som chcel povedať, lenže on to trošku nejde, takže vypínam si to, čo ide. Tak a ideme na to. Ne, ako si nastaviť resource pack? To asi všetci viete. Dáme si options a resource packs a toto už všetko máte. Takže pozrite sa na moje resource packy, aké mám. A dajme si ruku na srdce, vysvetlím vám to, lebo som dobrý bro. Takže najskôr si ich pozrite a potom vám ich všetky vysvetlím. Úplne všetky. Tak, a teraz vám ich vysvetlím. Toto 200 IQ Big Brain GUI, to je, že keď máte napríklad smithing table, tak máte tam úplne všetko popísané, že aký armor trim robí aký vzor, kde môžete tie armor trimy nájsť, proste máte tam takú tabulku vedľa toho smithing table. Potom toto robí, iba aby vypadal dripstone viacej realisticky. Toto robí, že máte 3D modely itemov v inventári a my z PvP crosshair je, aby ste nemali proste iba to plusko v strede obrazovky, ale by ste tam mali dačo iné. Better blocks in frames zväčšuje všetky itemy v item frameoch. Better explosion particles, asi chápete, čo to je, proste viacej realistické explózie. Borderless glass robí, že nemáte toto, asi ma chápete. A potom túto crops 3D robí všetky rastliny a také veci, robí 3D. Svietiace orejčka, upozorním vás modrým vykričníkom nad pardon, že som sa sekol, nad powder snow fast better grass, proste máte travu zo všetkých strán bloku. Fresh animations máte takých viacej realistických mobov, že sa viacej sa im hýbu. Fulbright je, aby ste viacej videli. Napríklad cez noc to vypadá ako cez deň. Glided Ancient Debris je, aby proste to isté, čo je toto, len to je o Ancient Debrisu. Potom toto je HD Paintings, proste vylepšená forma obrazov. Toto Jeremy Boys Better Labs, máte z listu také partikle vystrčajú. Low on fire, vidíte, máte nie cez pol obrazovku ten oheň, ale máte ho trošku nižšie. Colorous containers, to je také, aby ste videli lepšie, ne, aby ste videli, ale proste to skrášľuje ten ako keby aj inventár, crafting table a také veci. Toto, čo to vidíte, to sa mi vážne nechce čítať. To je o tom, aby ste vám koberce vypadali krajšie. Potom toto všetko má spojovať, lenže to trošku nefunguje na túto verziu. Truly connected. Cubic Sun and Moon
robí to, aby ste nemali proste slnko a mesiac proste kocku, tá štvorec, ale robí to z nich kocku, takú viacej 3D. Toto je vlastne to isté, čo s tým Powder Snowom, len to je, že keď už to je dačo vyrastené, tak to už tak sa vám tam objaví vykričník, že to máte sklidiť. Toto, viete, ak sa vám tam ničí ten blok a máte tam, že ak sa rozbíja a tak sa mení proste ten vzhľad toho bloku, tak tam sa píše, na koľko percent ho máte vyťažený, napríklad 10%, 20% až po stovku a naposledy tam vidíte don, akože už je to vyťažené. Crafty Company Capitalized Front robí to, aby ste mali taký krajší font, aby sa vám proste krajšie písmena. Icons, čo to robí? Napríklad tuto máte ten folder a tuto máte obrázok. Toto robí, nič viacej. Tuto máte alpha pack, malo by to ukazovať všetko v extrémne starej verzii, ale nefunguje to, je aké nečakané. Better Ender Dragon, proste to skrášlivý vzhľad Ender Draka a Elytry, nič viacej. Brewing Guide, to vám netreba, lebo už máte Big Brain GUI, to je toto. Clear Water and Lava, to robí, aby ste pod lávou videli normálne, ako keby tam ani nebola. Default HD Alpha, to robí presne čo toto, lenže toto nefunguje a toto funguje, takže je super. Toto robí, že nad všetkými entitami vidíte ich srdiečka, lenže to nefunguje na túto verziu. Fulbright SP, to je presne čo ako Fulbright, iba je asi v trošku inej verzii, neviem. Toto robí, že okolo každého itemu máte takéto sklíčko, ako keby. Glowing Trims, neviem, čo to robí. Herobrine Warden, namiesto Wardena vidíte Herobrina, why not? Toto je nejaké PvP, resource pack, neviem. Toto má byť presne ako toto, lenže toto funguje viacej a toto menej, takže toto nepoužívajte, máte toto. Invisibility item frames, nemusíte si givovať tie item framey, ale už ich máte rovno neviditeľné. Lego Minecraft, jak inak to povedať, toto vôbec neviem. Toto robí, aby ste mali stromčeky v kohlíkoch krajšie, asi. Potom toto round 3, proste okrúhle stromy, prečo nie. A tuto máte Skypack, proste máte na oblohe Saturn. Soul Heal Lantern, proste máte v lanterne takúto dušu, ktorá sa tam tak pohybuje. Transparent GUI, to robí, aby ste mali inventár taký čierny, nie biely. Invisibility Ores, to robí dačo takéto, ako je toto, lenže to robí aj dookola zvýrazní. X-Ray Ultimate, asi to chápete, proste X-Ray, nepoužívam ho, takže nemusíte sa dať nikoho server sťažovať. Ale toto je znova PvP, toto je znova ako ten Glowing Item Frames, takže Glowing Armor Trims vôbec to nefunguje. Potom toto robí, aby ste krajšie videli title screen, prvú obrazovku. A slide depth, taký viacej 3D Minecraft by som to nazval. A tuto veľmi realistický Minecraft, asi. Toto robí presne to isté, čo toto, takže si to vôbec nemusíte stiahovať. High contrast, už tu nemáte hlinu, ale čiernotu. A toto robí vlastne
podľa mňa presne to isté, čo toto, takže si to... A to je tam hlavné, takže to nič. Dobre, teraz si ukážeme, ako si tieto resource packy stiahnuť. Takže ako prvé, tu si napíšete to, čo tam chcete dať, takže ja chcem napríklad Amiz PvP Cross Soros Hire a tu mi vyjde CurseForge, ale niekedy CurseForge není, takže používate Minecraft, to je za mňa, a otvoríte si CurseForge a tuto vám sa už objaví, čo to robí, ako to vypadá a tuto dáte download. On sa vám tuto objaví, že už sa vám to stiahuje, lenže ja tam mám trošku inak. A mne sa to objaví toto, takže ja si toto dám. A už vidíte, že sa mi to stiahlo. Takže ja si to iba otvorím a vidíte, že tu nič není. Takže idete do stiahnuté súbory a tuto si dáte kopírovať. A teraz pôjdete do Minecraftu a tu dodáte Options, Resource Packs, Open Pack Folder. Tuto dáte prilepiť. Ja to tu už mám, takže nemusím. Dáte done, on sa vám to bude loadovať. A tuto už, nedáte done, ale tuto budete vidieť ten váš resource pack, čo je tu môj. A tento a dáte done, on sa vám to bude loadovať, mne sa to neloaduje, lebo ja som si nič nerobil. Áno, toto by bolo z tohoto videa všetko, bolo to také trošku kratšie, ale snažil som sa všetko čo najrýchlejšie povedať, lebo to je asi jedno, proste nemám moc času a chcel som to využiť najlepšie. Takže dúfam ešte raz, že sa vám toto video páčilo, nezabudnite napísať nejaký koment a vidíme sa u ďalšieho videa. Čau.